Pre dobrovoľníctvo som sa rozhodla práve preto, že teda som chcela pomôcť. A podľa mňa tým, ktorí to potrebujú, a to boli práve tieto deti, s ktorými sme boli aj tu tento týždeň. Pomáhala som deťom v terapeutickom tábore, ktorí stratili niekoho blízkeho, milovanú osobu, svoju blízku. Tak keď deti prišli, boli viacej také uzavreté, také aj strnulé, aj také smutné. Bolo cítiť takú ťažobu s tým príchodom. A postupne sa to všetko tak menilo, striedalo sa to. A myslím, že už ku koncu nášho pobytu bolo viacej smiechu, viacej radosti, viacej takého pochopenia a určite aj takého prijatia. A tá ťažoba vo vzduchu bola teda tak odviata tými aktivitami, ktoré sme robili. Ja som teda viedla s mojou kolegyňou terapeutický workshop pre adolescentov a dospievajúcich. Teda snažili sme sa veľa rozprávať, ale aj sme nerozprávali. Snažili sme sa využívať aj neverbálne teda spôsoby komunikácie, vyjadrenie emócií prostredníctvom tanca, prostredníctvom umenia, aj samozrejme prostredníctvom rozhovoru. Ako ste sa pripravili? Tak takou najväčšou prípravou bol polročný kurz, ktorý sme absolvovali teda všetci v Plamienku v Centre smutkovej terapie. A tak považujem tento kurz určite za podmienku, preto aby bol animátor alebo teda vedúci workshopu pripravený deti viesť a rozprávať sa s nimi o takejto ťažkej téme, ako je smutenie. Určite, čo mi to dalo, je to, že som pochopila, že aj slová dokážu liečiť. A teda dobre vedeným rozhovorom dokážeme prispieť aj ku liečeniu duše, ale teda určite aj tela. Tak to si tak odnášam do budúcna aj do mojej praxe. Chcela by som odkázať tým, ktorí váhajú alebo premýšľajú nad tým byť dobrovoľníkom. Je to, že je to nenahraditeľná prax. Absolvovať kurz je jedna vec, ale to, čo sme zažili tu a čo človek zažije popri vykonávaní dobrovoľnej práce, je niečo, čo mu nikto nikdy nezoberie, čo si odniesie aj do budúceho života. A určite by som povedala, že sa to oplatí.